Pekný večer, dnes by som vám veľmi rada predstavila jeden z mojich najobľúbenejších vianočných balíčkov. Najobľúbenejší je určite aj kvôli tomu, že tam máte, alebo je tam najväčšia úspora, alebo veľmi veľká úspora, pretože tam máte produkty v hodnote 72,60 gratis. A poďme si predstaviť, čo v tom balíčku je. Balíček vám vlastne príde v takejto krásnej, luxusnej, elegantnej darčekovej krabičke, ktorú si takto otvoríte a ja vám teraz ukážem, čo sa v takej krabičke skrýva. Tento balíček sa volá balíček dermokozmetických produktov alebo balíček Clinical Solution a obsahuje, hneď vám to ukážem všetko, takto vyzerá tá krabička, krásna, naozaj veľmi pevná. No a balíček obsahuje, ja si trošku pomôžem s tou krabičkou, aby mi slúžila ako stojan. Balíček samozrejme obsahuje úplne top produkt z našej dermokozmetiky, Retinol Clinical Solution, čiže je to retinolové sérum 0,5% a obnovujúce regeneračné mliečko Clinical Solution. Je to dvojica, ktorá vlastne patrí k sebe. Retinol vlastne riedite s tým mliečkom a potom aj následne, keď už si vaša pleť na to zvykne, tak aj následne ho ešte potom používate potom retinola. Je to veľmi dôležité, není dobre to oddelovať, pretože naozaj ten retinol alebo to mliečko spraví ako keby že takú nejakú prácu po tom retinole, aby ste mali ten želaný úžasný efekt na pleti. Prečo používať retinol? Pre koho je retinol určený? Ja úplne s čistým svedomím by som povedala, že retinol je úplne pre každú ženu, ktorú vlastne zaujíma nejak jej stav pleti, chce už preventívne aj niečo pre ňu robiť a nie až potom, keď sú tam už nejaké, dajme tomu, že defekty alebo už sú tam nejaké tie hlbšie vrásky, tak potom už následne samozrejme sa oveľa ťažšie niečo na tej pleti robí. Takže oveľa lepšie je začať tou prevenciou. Veľa žien si myslí, že ten retinol je až pre také dámy v pokročilom veku, ktoré už riešia vrásky, ale vôbec to tak není, je to taký mýtus. Práve, že s retinolom môžu práve že začať už aj 20-ročné kočky a naozaj to odporúčam. A najmä, ak možno, že ešte riešia nejaké pozostatky akné, aj na to je retinol veľmi dobrý. No, keby som to mala úplne v skratke zhrnúť, že na čo je retinol vynikajúci, tak retinol vám v podstate, keď to úplne akože poviem tak metaforicky, tak vám vymení vašu starú kožu za novú. Je to naozaj produkt, ktorý toto dokáže vo veľkej miere, vo veľkej sile. Je to dermokozmetický produkt, to znamená, že má veľmi vysokú koncentráciu účinných látok, majú oveľa vyššiu ako bežné produkty, napríklad v drogérii, ale je to v takej miere, aby to bolo bezpečné na domáce použitie. Keď sledujete moje videjka, tak určite viete, že retinol patrí úplne že medzi moje top produkty a keď naozaj chcem vyzerať na nejakú príležitosť dobre, tak vtedy si nasadím naozaj ten retinol veľmi často v tom týždni, pretože práve po retinole vyzerá moja pleť úplne najlepšie, je tam najviac viditeľný efekt a ten retinol dokáže niečo tak špeciálne a tak zázračné, čo vlastne nedokáže už potom žiadne sérum, žiadny krém, aj keď aj to všetko je podstatné pre tú pleť, pretože potrebujeme samozrejme čistiť, tonizovať, hydratovať, dávať masky, dávať všetky tie séra, to má všetko opodstatnenie a zase bez toho by ten retinol bol na to krátky, čiže my to krásne staviame na to, my tou starostlivosťou bežnou, tou našou rutinou, čo robíme ráno, večer, celý ten týždeň, celý ten mesiac, celý ten rok, vlastne ako keby, že vytvárame podmienky na to, aby ten retinol už mohol si potom spraviť tú svoju prácu a dá sa povedať, že zahviezdiť potom už na tej pleti a naozaj vám ju krásne povymieňať. A čo to znamená, že povymieňať? Vám samozrejme sa vypnú kontúry, zjemní sa štruktúra pleti. Toto je extrémne dôležité, ak chcete, aby tá pleť vyzerala mláďučko, pretože čím je jemnejšia štruktúra pleti, tak samozrejme týmto vyzerá jemnejšie, šťavnatejšie, mladšie. Naopak, samozrejme, keď
tá štruktúra pleti je taká hrubá, tá pleť, je tam vidieť každú rýhu, každý por, tak to vyzerá samozrejme staršie. Takže toto je inak veľmi dôležité, že zjemňuje tú štruktúru pleti, sťahuje pory. A okrem iného, inak, ak niekto rieši aj pigmentové škvrny, je to vynikajúce na to. Ale je to, by som povedala, že veľmi všeobecný produkt v tom, že to naozaj, aj keď nič neriešite na tej pleti, tak toto je presne na to, aby tá pleť bola stále v kondícii, aby si udržiavala ako keby, že tú svoju mladosť. Takže toto je, by som povedala, že hlavná úloha tohto balíčku. Je to retinol, ak ho používate, viete veľmi dobre, o čom rozprávam, je to veľmi obľúbený produkt, naozaj si ho opakovane klientky kupujú, že si obľúbili jeho používanie. A my k tomu máme samozrejme aj ešte také, volá sa to, že super séra. Máme ich 4, takže ja vám ich ukážem. Máme 4, jedno je vlastne rozjasňujúce, to je vlastne na takú protipigmentáciu alebo na takú štruktúru pleti, na rozjasnenie pleti. Potom je hydratačné, to je s ceramidami a s 2 formami kyseliny hyaluronovej, takže je to na takú veľmi cielenú hydratáciu. Vlastne všetky tie super séra sú veľmi na cielený problém, hej, že my máme aj séra, ktoré sú také širokospektrálne, že naozaj zasahujú viacej veci na tej pleti, ale toto je vyslovene cielené na nejaký problém. Takže napríklad toto hydratačné sérum má špeciálne ceramidy sú aj v kaktuse a vlastne zabezpečujú to, aby ten kaktus napríklad na suši nestrácal tú vlhkosť. Takže budeme dodávať vlhkosť pleti a budeme vlastne sa starať o to, aby tá vlhkosť tej pleti aj ostávala, čiže aj to je veľmi dôležité. Potom tam máme sérum obnovujúce, to nám pôsobí ako peeling a je vlastne na základe takých, že PHA a AHA kyseliniek a vlastne není to taký mechanický peeling, ako ste možno že zvyknuté, ale vlastne ten peeling alebo ten exfoliačný efekt tam robia práve tie kyselinky. Čiže je to veľmi také jednoduché a pohodlné, že dáte si to večer iba na pleť a potom pokračujete, dáte si nejaký krém, sérum a môžete ich spinkať, čiže nemusíte nič šúchať, nič čakať, kým nám zapôsobí. Takže je to vlastne pre dámy, ktoré nemôžu používať mechanický peeling, majú možno rosaceu, majú možno akné aktívne alebo veľmi jemnúčku pleť, že ich podráždi ten peeling, tak toto je naozaj veľmi bezpečné, veľmi jemnúčké, veľmi pohodlné a naozaj je to pre také ženy, ktoré ten mechanický peeling nemôžu alebo si chcete prestriedať peeling, lebo je veľmi dobré používať aj každú chvíľku niečo iné, aby tá pleť dostávala také stimuly a reagovala na rôzne účinné látky. Takže toto je obnovujúce sérum. Toto sa používa iba večer a používa si iba napríklad 2-krát do týždňa. No a potom máme ešte jedno sérum, ja to tu mám trošku také iba ilustračné, pretože ono by malo byť s fialovým nápisom, ale chcem ich tu mať 4, aby ste ich videli, len to s fialovým nápisom mi teraz chýba. A to je zase, teda musím povedať, že jedno z mojich najobľúbenejších a je to sérum s resveratrolom a s vitamínom C alebo sa ešte volá, že proti vrástkam a ono vlastne má účinky, možno ste to už počuli, že má účinky podobné botoxu. Ale botox viete, že je invazívna metóda, že vlastne funguje na takom princípe, že dáte si pichnúť botox a tá látka alebo ten jed vám vlastne zmrazí vaše nervové zakončenia. Čiže vy prestanete používať ako kebyže mimiku, hej, že prestanete dvíhať čelo, mračiť sa. No a toto naše sérum proti vrástkam, to fialkové, vlastne spraví to, že vy tie svaly budete môcť používať, ale iba v nejakom rozsahu, čiže nič sa nebude zmraziť, budete ich mať normálne akože účinné, nie je to vôbec invazívne a ono vlastne spraví iba to, že vy môžete pokrčiť to čelo, ale určite ho nepokrčíte úplne v plnom rozsahu, takže nedovolí vám to zloženie toho séra, aby ste úplne naplno krčili to čelo alebo úplne naplno sa mračili. Takže
V tomto balíčku máte úplne že kompletku, že už tam máte naozaj to najlepšie. Máte tam vlastne darček v hodnote 72,60 a ešte odo mňa dostávate našu novinku, ktorú naše laboratórium vyvíjalo 7 rokov a je to vlastne krém na mimické vrásky v hodnote 59 eur. Takže vy dostávate okolo 130 eurový darček v tomto balíčku. Takže naozaj je to veľmi štedrý vianočný darček. Ja vám to veľmi odporúčam, pretože ja zbožňujem dermokozmetické produkty, vidím obrovské výsledky. Je to veľmi všetko spotrebiteľsky príjemné, veľmi pekne sa to vstrebáva. Takže ak už chcete niečo naozaj na najvyššej, vlastne starostlivosť tej najvyššej kvality a naozaj chcete vidieť výsledky vo veľmi krátkej dobe, tak tento balíček je tam úplne všetko, čo využije úplne každá jedna žena. Úplne každá jedna, naozaj je to určené. By som povedala, že veľmi univerzálny ten balíček a zároveň tie séra jednotlivé cielenie budú pôsobiť na rôzne oblasti na vašej pleti. Takže toto je balíček, ktorý sa volá Clinical Solution alebo dermokozmetický balíček kompletka.